Ahojky, víta vás Zlobilka 86. Dnes vám poviem príbeh chlapca menom Lukas Tronč. Za výslovnosť mien príbehu sa vopred ospravedlňujem, ak by to náhodou niekomu trhalo uši. A teraz k veci. Lukas sa narodil 18. apríla v roku 1999 matke Natálii a otcovi Erikovi. Jeho rodičia dodnes pracujú ako inžinieri vo francúzskej komisii pre atómovú a alternatívnu energiu. Lukas mal dvoch starších bratov. Jeho rodina a priatelia ho opisujú ako vyrovnaného, šťastného, milého a nápomocného tínedžera, ktorý miloval zvieratá a prírodu. 15-ročný Lukas bol študentom prvého ročníka strednej školy a nemal žiadne osobné či rodinné problémy. Nič, čo by teda stalo za zmienku. Učitelia ho označovali za jedného z najlepších študentov, ktorý mal záujem byť veterinárom. Bol introvertný, spoločenský a zanietený pre scouting. Sociálne siete síce používal málokedy, ale často býval na Snapchate. V čase jeho zmiznutia s rodinou plánovali cestu do Spojených štátov. V stredu 18. marca v roku 2015 o 17. hodine a 10. minúte po obede mal Lukas v pláne ísť na svojej kolobežke na autobusovú zastávku, kde sa so svojím 17-ročným bratom Valentínom mal stretnúť. Odtiaľ ich mal vyzdvihnúť jeho tréner a odviesť na verejné kúpalisko, kde mali mať plavecký tréning. Valentín z domu odišiel skôr ako Lukas a očakával, že sa k nemu Lukas pripojí na spomínanej autobusovej zastávke. Lukas síce z rodinného domu odišiel, no na autobusovú zastávku nikdy neprišiel. Valentín sa svojho brata pokúsil kontaktovať okolo 17. hodine a 30. minúte po obede, ale Lukasov mobilný telefón bol v tom čase vypnutý. Technická analýza neskôr odhalila, že telefón bol vypnutý už o 17. hodine 14. minúte po obede, čiže niekoľko minút predtým, ako odišiel z domu. Lukas z domu síce odišiel bez plaveckého vybavenia, ale s ruksákom, v ktorom mal pár vecí. So sebou si nezobral žiadne peniaze, spacivák ani nôž, predmety, ktoré by si ako zanietený scout s dobrými znalosťami o prežití vonku mal vziať, ak by plánoval z domu odísť alebo utiecť. Kam mal namierené, sa už asi nikdy nedozvieme. O 8. hodine večer šla matka chlapcov na autobusovú zastávku, aby vyzdvihla Valentína a Lukasa. Valentín po príchode na zastávku matke povedal, že Lukas neprišiel na kúpalisko a tak predpokladal, že Lukas zmeškal autobus a zostal doma. Natália bola posledné 2 hodiny doma a veľmi dobre vedela, že Lukas sa tam nenachádza. Natália začala mať zlé tušenie a tak kontaktovala nemocnicu, aby zistila, či tam Lukas náhodou nie je. Keď zistila, že sa jej syn v nemocnici nenachádza, otočila sa na jeho priateľov, ale bezvýsledne, pretože o Lukasovi nikto nevedel. Následne kontaktovala políciu, ktorá začala vyšetrovanie nezvestnej osoby. Otec Erik bol informovaný o zmiznutí svojho syna, keď sa vrátil domov z práce okolo 11. hodine večer. Polícia otvorila vyšetrovanie súvisiace so zmiznutím Lukasa vo večerných hodinách hneď ten istý deň, a to 18. marca v roku 2015 potom, čo ich kontaktovala jeho matka Natália. 25. marca už bolo vyšetrovanie odovzdané regionálnej justičnej polícii. 30. marca prokuratúra začala súdne vyšetrovanie únosu a nezákonného držania, keďže Lukas nezodpovedal profilu utečenca. Kvôli Lukasovmu profilu a nedostatku podporných dôkazov boli niektoré teórie zamietnuté, ako napríklad samovražda či dokonca útek z domova. Polícia niekoľkokrát vypočula Lukasových priateľov, učiteľov, športových trénerov a spoluhráčov, no bezvýsledne. Úradom Spojených štátov bola predložená formálna súdna žiadosť o prístup rozhovorom a výmenným informáciám Lukasa na Snapchate, ktorý sa po niekoľkých sekundách odstráni z aplikácie, ale zároveň ostanú na serveroch Snapchatu. Žiadosti síce vyhoveli, ale Lukasove aktivity na Snapchate neodhalili nič. Nič, čo by teda stálo za zmienku.
a čo by pomohlo tomu vyšetrovaniu. Sused rodiny tvrdil, že Lukas sa videl v deň zmiznutia medzi 5 hodinou a 15 minútou a 5 hodinou a 30 minútou podvečer, ako mieril smerom k vinohradom, čiže opačným smerom, ako je kúpalisko. Iná žena zase oznámila, že vo štvrtok 19. marca napoludne videla niekoho podobného Lukasovi asi 500 metrov od vinohradu, ako prechádza cez jej dvor farmy. 19. marca o 6. hodine a 30. minúte bol chlapec videný aj rodinným priateľom Richardom, ktorý si všimol vzdialenú siluetu osoby s mladistvým vzhľadom stojacu na vrchole kopca. Predpokladalo sa, že chvíľu sledoval vinohradníkov a potom mal zmiznúť v lese. 23. marca, asi týždeň po zmiznutí, akýsi cyklista tvrdil, že neskoro popoludní videl chlapca s ruksakom kráčať po ceste v nedalekej dedinke. Oblasť prehľadávali psi aj vrtuľník. Lukas bol naposledy videný istým mužom, ktorý šiel so svojím synom v sobotu 28. marca popoludní na nákup a s Lukasom sa stretli v obchode. Údajne ho sprevádzala nejaká žena vo veku tak 45 až 50 rokov. Vyšetrovanie tejto stopy bolo neúspešné. Niekoľko dní po Lukasovom zmiznutí sa vyšetrovatelia rozhodli použiť luminol, produkt, ktorý reaguje na prítomnosť krvi, na hľadanie potenciálnych stôp DNA z Lukasovej izby a zvyšku ich rodinného domu. V jeho izbe na koberci pri posteli sa našli nejaké stopy krvi, ktoré skúmali, aby sa zistilo, či ide o krv alebo jednoducho o luminol, ktorý reaguje na domáci čistiaci prostriedok. Testy boli vykonané v máji roku 2017, ale do dnešného dňa ani jeden z testov nebol zverejnený. V októbri roku 2015, 7 mesiacov po Lukasovom zmiznutí, začali jeho rodičia dostávať zvláštne anonymné listy, ktorých ich informovali, že Lukas je v dobrom zdravotnom stave a nemusia si o ňo robiť žiadne starosti. Šlo o 11 listov, ktoré boli zaslané do začiatku leta roka 2016, kedy sa vyšetrovateľom podarilo identifikovať odosielateľa vďaka CCTV kamery v triediarni pri zasielaní lista z dňa 12. júla 2016. Ukázalo sa, že odosielateľom bol 57-ročný maniak z Valenci, ktorý nemal nič spoločné s Lukasovým zmiznutím. Október roku 2017 bol odsúdený na jeden rok odňatia slobody. V decembri roku 2016 francúzska národná polícia zverejnila náčrt snahe nájsť svedka, ktorého v deň jeho zmiznutia videl okoloidúci blízkosti Trončových domu. Náčrt bol upravený a spresnený v septembri roku 2017. 1. marca v roku 2016, takmer rok po Lukasovom zmiznutí, zmizla aj 16-ročná Antonia Zoja potom, čo okolo 13. hodine a 30. minúte opustila svoj dom. Antonia bola študentkou 2. ročníka strednej školy so zameraním na vedu a jej osobnosť bola považovaná za podobnú Lukasovej. Antoniu naposledy videli, ako si kúpila balíček cigaret v trafike. Začalo sa vyšetrovanie, aby sa zistilo, či by mohla existovať súvislosť medzi týmito dvoma zmiznutiami dospievajúcich študentov s podobnými vlastnosťami z blízkych miest za menej ako rok. Avšak 2. októbra roku 2018 bolo Zojine telo nájdené visiace v odľahlej zalesnenej oblasti. Dňa 18. októbra v roku 2018 bola osoba videná nedaleko autobusovej zastávky v deň Tronchova zmiznutia, nájdená a prevedená na výsluch, ale polícia uviedla, že ju so zmiznutím nič nespája. Lukasová rodina a mnohí súkromní občania, ktorí rodinu ani nepoznali, vykonávali mnohé pátrania na vlastnú pesť. Už deň po zmiznutí vojaci hliadkovali v okolitých oblastiach a organizovali početné pátranie. Kopce, útesy a cestičky boli prehľadané v okruhu 4 km od Lukasovho domova a rieky Cés. Na pátraní sa podieľali aj vrtuľníky s termovíziou, psie záprahy a vodní patraci a záchranársky tím. Dňoch po Lukasovom zmiznutí sa pátrania zúčastnilo viac ako 1500 ľudí. Tisíce ďalších zdieľali novinky na sociálnych sieťach, zverejňovali fotografie a iné informácie spolu so sloganom Hľadám Lukasa. Mesiacov po chlapcovom zmiznutí sa jeho rodičia objavili v mnohých televíznych programoch, aby čo najviac rozšírili povedomie o prípade a pomohli pri vyšetrovaní.
Plagáty boli vylepené vo viac ako 1000 miestach po celom Francúzsku. Októbri bola vytvorená nezisková organizácia Poďme nájsť Lukasa, aby pokračovala v úsilí o jeho nájdenie. 19. marca v roku 2016, rok a deň po zmiznutí, došlo asi v 30 mestách po celom Francúzsku k vypusteniu balónov. V máji roku 2016 bola spustená veľká plagátová kampaň s cieľom nájsť Lukasa. Obrovské štítky s rozmermi 4x3 metre boli na okrajoch ciest. Medzi augustom a októbrom roku 2016 billboardová spoločnosť bezplatne poskytovala reklamné tabule po celom Francúzsku spoločnosti Retrovoz Lucas, čo je prvýkrát, čo bolo takéto opatrenie prijaté pre nezvestnú osobu. Na čerpacích stanicách po celom Francúzsku sa vysiela 10-sekundová videonahrávka. Dňa 18. marca v roku 2017 na druhé výročie Lukasovho zmiznutia sa konalo veľké zhromaždenie, ktorého súčasťou bolo aj ďalšie vypustenie balónov za účasti miestneho starostu. 24. a 25. júna v roku 2021 sa našlo niekoľko kostí a kúskov oblečenia, ktoré boli podozrivé z toho, že patria Lukasovi. Uskutočnili sa DNA a genetické testy, ktoré potvrdili, že to boli kosti Lukasa. Lukas, nadšený pre geológiu, pravidelne chodieval do tejto oblasti hľadať kamene, ktoré zbieral. Príčina smrti zostáva neznámá, ale medzi možnosti patrí náhodný pád či dokonca úmyselné vrhnutie sa do prázdna. Od nálezu Lukasových pozostatkov sa policajti z PJ a Centrálneho úradu pre potlačanie násilia páchaného na osobách snažili pochopiť scénar tragédie. Podľa informácie, ktoré zhromaždila analýza Lukasovho telefónu, nájdeného 26. júna na útese, kde boli 2 dni predtým objavené telesné pozostatky tínedžera, vyšetrovateľom nič neprinesla. Nič v tomto čiastočnom preskúmaní neumožňuje dozvedieť sa viac o tomto dni. Žiadne stretnutie, žiadna hrozba alebo konkrétny projekt, naznačuje dobre informovaný zdroj. Študuje sa nová hypotéza o nehode, ktorá sa mala stať pri fotení selfie. Z vrcholu útesu je vidieť Trončový dom. Spadol pri pokuse odfotiť sa s domom pozadí? Pýta sa vyšetrovateľ. Neprítomnosť akejkoľvek fotografie v Lukasovom iPhone neumožňuje potvrdiť túto hypotézu, aj keď nemôžeme vylúčiť, že Lukas mohol spadnúť predtým, ako znova zapol telefón. Pripomíname, že 16-ročný mladík sa stratil 18. marca v roku 2015 okolo 5. hodine potom, čo sa rozhodol neísť so svojím starším bratom na ich týždenné stretnutie pri bazéne. Jeho brat naznačil, že po obede bol Lukas zanepráznený telefónom, ktorý potom o 17. hodine a 16. minúte pravdepodobne vypol. Telo tínedžera našli až o 6 rokov neskôr počas výskumu, ktorý na žiadosť vyšetrujúcej súdkyne vykonali hasiči na pripomenutie toho 80-metrového útesu, ktorý sa nachádza asi kilometer od rodinného domu Trončových. Tu sa tento príbeh končí. Ak sa vám páčil, prosím nezabudnite mi dať like, môj kanál odoberať a ťuknutím na zvonček vám žiadne z mojich videí už neujde. Ďakujem, vaša zlobilka 86.